Zvučné mená, aké Žarnovica, ale ani Slovensko na jednej plochodrážnej štartovke nezažilo. V sobotu sa práve na tento oval prišli kvalifikovať plochodrážne špičky z celého sveta do Grand Prix Challenge. Žiaľ pre zranenie nenastúpil náš jediný plochodrážnik, ktorý mal šancu sa kvalifikovať. Maťo Vaculík. Plúšná kosť je zošrobovaná, takže tá drží, lopatka sa zrastá tiež celkom dobre. Ale bohužiaľ ešte to nebolo na toľko zhojené, aby som dnes mohol štartovať, čo ma veľmi, veľmi mrzí, pretože najlepšie plochodrážne podujatie v histórii Slovenska, v histórii Žarnovickej plochej dráhy a nemôžem na tom štartovať. Takže určite mi verí, že je to veľká frustrácia a sklamanie, ale bohužiaľ taký je šport, taký je život, to tiež učí nejakým spôsobom pokore. Koronavírus zasiahol aj do týchto pretekov a keďže Rus Sergej Logačev mal pred štartom pozitívny test na COVID, mohol nastúpiť náhradník, náš Jakub Valkovič. Od začiatku bolo jasné, že medzi týmito vrcholovými jazdcami veľa šanci nemá. Jakub nakoniec nezískal ani jeden bod. Bolo vidno, že sú to všetko top jazdci, no akurát ma mrzí, že aspoň ten jeden bodík sa mi nepodaril, ale dve jazdy boli také, že som sa držal medzi nimi, takže ja som spokojný. Druhému jazdcovi, ktorému fanúšikovia držali palce, bol Čech Jan Kviech, ktorý jazdil síce za svoju krajinu, ale bol nasadený práve za Maťa Vaculíka. Jano skončil v strede tabuľky s 8 bodmi. Dneska som jel úplne super, super lidi, ďakujem všem lidem, že prišli zafandiť, vlastne popohnalo mne to dopředu. Škoda jedný jízdy, udial som tam chybu. Bohužel jsem tam dal vlastně třetí, takže minimálně o 2 body jsem mohl mít víc. Škoda. Kvalitné a rychle preteky len s jedným pádom končili rozjazdom medzi Austrálčanom Max Fritzke a Poliakom Pavlom Předpělským, ktorí nazbierali zhodne po 12 bodov. Tretí, ktorý si zabezpečil postup zo Žarnovice do finále Grand Prix, bol Poliak Patrik Dudek, ktorý mal o 1 bod menej. Pavlovi sa v tejto rozjazde podarilo dobre odštartovať a svoje vedenie si udržal až do konca, čo bolo pre mnohých aj prekvapenie. Keď som sa tu pred pretekmi prechádzal a videl som tento pohár, veľmi som ho chcel získať. Sústredil som sa na víťazstvo a podarilo sa. Nemôžem tomu uveriť, ale som veľmi, veľmi šťastný. Dosť ma šokoval najmä víťaz Pavel Předpelský, s ktorým asi nikto nerátal, myslím, že ani on sám, takže to bolo najväčšie prekvapenie, ako hovoril aj moderátor tohto podujatia, tak asi najväčšie prekvapenie v histórii Grand Prix Challenge, čo sa už organizuje vyše 25 rokov. Pavel Předpelský je stabilne veľmi dobrý jazdec z Polskej ligy a prezentuje tento rok vysokú formu, takže ja som není prekvapený. Tieto priezviská, čiže Pavel Předpelský, Max Frík a Patrik Dudek a napríklad Janoš Koložej, to oni boli zmieňované dlho, dlho pred týmto podujatím, že to budú tí hlavní adepti na postup a dnes to len potvrdili. Organizátori tieto náročné preteky teda zvládli, no nie sú tento rok posledné. Už o týždeň čaká fanúšikov tradičná zlatá prilba SMP a o mesiac 26. septembra zase prvá liga.